Ahoj, som Lukáš Grešov z portálu itnavody.sk. Dneska by som chcel pokračovať v 9. lekcii z kategórií z HTML a CSS s témou zotriedený zoznam a kapitoly. Čo je zotriedený zoznam? Tak zotriedený zoznam a kapitoly. So zotriedeným zoznamom sa stretneš, keď budeš písať nejaký odborný článok alebo proste nejakú tabulku výťazov alebo nejaké logické členenie textu na základe nejakého poradia. Napríklad ako tu navidíš, tabulka výťazov 1, 2, 3, 4 až neviem koľko, alebo nejaké, ako je tu napríklad za A, za B, za C, alebo alfa, beta, gamma, alebo rôzne, že proste keď budeš chcieť členiť text na základe nejakých logických častí. No a tá druhá časť bude venovaná kapitolám, to keby si chcel členiť text do nejakých logických úrovní. Málo ľudí používa takýto systém, niektorí o tom dokonca ani nevedia, že sa to tak dá robiť. Je to dokonca veľmi jednoduché. Jedná sa o to, že ako keby si používal titulné nadpisy vo Worde, že klikneš na nadpis, automaticky sa ti nejako sformátuje a pridá sa ti číslo. Hej. A to isté, vytvorí sa nejaká subsekcia, no a potom nejaký text. Čiže ide o to vytvoriť 1, 2, 3 a potom 1, 1, 1, 2, 1, 3. Tak, aby si prakticky sa o tieto čísla aby si sa nestaral a všetko sa ti bude tvoriť samo, ty len napíšeš disko alebo pivečko alebo niečo a automaticky sa ti preto dopíše číslo a bez ohľadu na to, aby si niečo špeciálne musel potom ďalej robiť, iba na začiatku si to zadefinuješ. Takže na začiatku poďme sa pozrieť na ten zotriedený zoznam. Tvorme si našu aptanu. Tak, na tvorbu zotriedeného zoznamu existuje jeden veľmi jednoduchý tag, volá sa OL. Znamená Ordered List, ako zotriedený zoznam. No a každá jedna položka tohto zoznamu sa píše dovnútra, medzi tieto dva OL tagy. A každá jedna položka sa píše do ďalšieho tagu LI, čiže List Item, ako položka zoznamu. Položka zoznamu. Takže poďme si spraviť napríklad tento náš príklad, ktorý tu máme zobrazený, čiže tabulka výťazov, Jan Mrkva, bla bla bla. Takže to meno tabulka výťazov si dáme, dajme tomu do paragrafu. Logicky by sme tam mohli priradiť aj vyšší úroveň ako paragraf, nejaký titulný nadpis H, ale teraz je to nepodstatné, bavíme sa o LI, teda o order list. Takže prvý je, dajme tomu, ten Jan Mrkva. Druhý v našej tabulke bude Peter Fialka. A tretí bude Čak N. Isto sa na mňa nahnevá. No, poďme sa pozrieť, čo sa nám teda stalo. Vytvorila sa nám tabulka výťazov a automaticky sa nám to doplnili čísla 1, 2, 3, bez toho, aby sme tam niečo pridávali, niečo dávali. Čiže urobili sme zoznam OL a každá jedna položka zoznamu je v tagu li. Čiže otvárací, ukončovací tag. Veľmi jednoduché, no ale v poriadku. Keby sme chceli členiť viac, ako je teraz, že tu nám máme 1, 2, 3, ale keby sme chceli ináč, nie 1, 2, 3, ale proste šéf povie, má tam byť rímske číslovanie. A chcem ho tam. Tak ty pozrieš, no ale chvála Bohu, existuje
kaskádový štýl a tam si jednoducho povieš OL a ďalší jednoduchý príkaz je list style, akože štýl listu a je to typ. No a list style type, akože je príkaz a môžeš si voliť veľké množstvo tých označovateľov, či už sú to čísla, rímske čísla, alebo sú to nejaké ABC znaky, alebo sú to nejaké latinské, či hebrejské, grécké, alebo hoci čo iné. Tak teraz chceme dať teda tie grécké veľké. Väčšinou sa definuje ten typ dvomi slovami, čiže upper ako horné a chceme Roman, čiže veľké rímske číslica. Upper Roman. Saveneme, ideme sa pozrieť a dal nám to Upper Roman. Hej, čiže 1, 2, 3, no a pre istotu len či aj štvorku akože vytvorí správne. Samozrejme, že vytvorilo správne, tak vidíme, že sa nám to automaticky prispôsobuje. Upper znamená, že sú veľké tie písmená I a V. A Roman znamená, že sú to rímske, čiže je to tam I a V. Mohli by sme skúsiť, že lower, akože malé rímske písmená, a dalo by nám to I, V a tak. No. Skúsme ale ešte niečo ďalšie. Napríklad veľmi zaujímavé je grécka. To je alfa, beta, gamma, delta. No a existuje taktiež aj upper. Veľká grécka abeceda, alfa, beta, gamma, delta. No a čo keby si potreboval nezačínať od prvého čísla napríklad, ale od trojky, lebo tento zoznam by si mal strašne dlhý a chcel by si urobiť druhý do druhého slupca napríklad a ten už chceš začínať od, dajme tomu, čísla 110, lebo 100 si ich dal do jedného slupca, tak 100 sa ich pokúsiš dať do druhého. No, tak keby si chcel začínať od 100, tak je tu málo používaný a akože už je dosť zastaralý tento start atribút, ale môžeš ho použiť. Poznajú ho prehliadače a napíšeš tam, dajme tomu, 30. A refreshneš, začína to 30. pozície. Hej, v našom prípade, keď si to chcel urobiť od toho 101. miesta, no tak napíšeš 101 a začína ten zoznam od 100. miesta. Čiže do tagu OL vložíš ďalší atribút start 101. Najjednoduchší spôsob, ako to pridať. No, takže myslím si, že ordered list by bol prebratý, je to veľmi jednoduché, iba si to raz, dvakrát napíš a pochopíš, že ako to funguje a môžeš sa pohrať s týmto list style type. Nájdeš si na internete veľmi veľa týchto list style typeov. Hovorím, je to pre arabské, je to pre hebrejské, je to pre všelijaké rôzne, nie len latinské, čiže latinka sú ABCD, čiže lower latin, tieto mám na mysli, ABCD sú naše, ale každá krajina používa vlastné, Číňania a tak. Dobre, poďme si vytvoriť teda tie naše kapitoly. Na to, aby sme si vytvorili nejakú kapitolu, potrebujeme väčšinou zložitejší text. No tak, dajme tomu,
Ja som si pripravil taký, že voľnočasové aktivity. Príklad. Tak voľnočasové aktivity môžeme deliť na, čo ja viem, H3, šport, kamaráti alebo spoločnosť, môžem nazvať spoločnosť. A to sú hlavné sekcie, spoločnosť a dajme tomu PC. Máš hlavné sekcie a podsekcia by bola, šport môže byť, zvolíme nižší úroveň hashtagu, čiže šport môže byť outdoor H4, indoor, alebo pasívny šport, keď pozeráš telku. No a najprv si logicky zotriediš tie nadpisy. Ja si to takto skopírujem, lebo som lenivý. No, spoločnosť frajerka, kamoši a spolužiaci. No a PC môžeš byť na tej sociálnej sieti alebo na YouTube alebo čo ja viem, PC hry. No, čiže vytvoril si takéto jednoduché členenie na základe definovania H3 tagov a H4 tagov. No poďme sa na to pozrieť, čo sa nám spravilo. Vytvoril sa na takéto jednoduché členenie šport a má, je to troška vidno, že šport má vyšší úroveň ako tieto, spoločnosť má vyšší úroveň ako tieto nižšie, PC má vyšší úroveň ako tieto nižšie. No ale stále tam nemáme tie čísla, tie texty, no tak ten text rýchlo spravím nejaký vzorový, aby to vyzeralo, že to tam má, aby to bolo. Použijem lorem ipsum. No a to iba prosto nakopírujem, ty by si tam kopíroval tie svoje technické špeciálne údaje. Asi by si nevytváral ten článok takýmto spôsobom, ako by som to, ako to robím ja, ale by si napísal proste H3, outdoor, píšeš niečo outdooru, potom napíšeš H4, paragraf, niečo píšeš o indore a potom H4 pasív, niečo píšeš o pasívnom športe a tak. Takže nerobil by si to takto, ako som to urobil ja. No a už máme nejaké texty. No a poďme si pridať tamto číslovanie. Keď sme si povedali, že nechceme sa do toho starať, aby sme to nemuselo ovplyvňovať, tak si to pekne zadefinujeme v CSS-ku. Takže na to, aby si pridal samotný text na začiatok tohto tagu, tu na aby si pridal jednotku, tu na aby si pridal 1.1, na 1.2 a tak, sa používa, veľmi málo používaná skratka, a to je H4, je bežné, ale toto before je už menej používané. Je to, ak si spomínaš, v kombinácii pri linkách sme používali hover. No tak tu napoužívame before. A
counter increment chceme zavolať. Pri každom pred každý H4 sa má zavolať counter increment a chceme sekciu a pri každom H3 teda pri každom H4 chceme pri každom H3 chceme sekciu a pri každom H4 chceme subsekciu, sorry. Before counter increment subsekcia. No, toto nám vo všeobecnosti vytvorí to, že nám už sa počítajú tie jednotlivé. To je hlavná sekcia, druhá hlavná sekcia, všetko sa to už počíta, ale ešte to nezobrazujeme. Tak na to, aby sme zobrazili before, čiže predtým, aby sme zobrazili ten tag, tak použijeme content a zavoláme counter section. A tu nás si povieme, že chceme, alebo teda ukážem ti to, čo som práve vytvoril. Povedal som, že chcem pridať content, čiže nejaký obsah. A ten obsah volá funkciu počítač, čiže to počítadlo, ktoré si momentálne tu nainkrementujeme, čiže zvyšujeme. A zvyšujeme sekciu, tak vypíš sekciu. Tak si to resetneme a vidíme, že máme 1, už sa nám to počíta. Ale už to tam máme, len ešte to nie je také dotiahnuté, hej. Treba nám tu dať medzeru, medzi to napríklad. Na to, aby som tam pridal ale tú medzeru, tak funguje jednoduché spájanie stringov pomocou dvojitých úvodzoviek. Táto medzera medzeru nepridá, tá medzera je len na prehľad. Medzeru pridáme dovnútra. Toto je tá medzera, ktorá bude pridaná následne medzi jednotku a sport. Hej. Túto medzeru zmažem. Nie je to tam. Hoď je tu na tá medzera. Čiže do úvodzoviek píšeme ten string, ktorý tam chceme vložiť. Čiže asdf napríklad. Vloží sa nám tam asdf. Medzera. Dobre. A do subsekcie chceme tiež pridať číslo, ale tam chceme pridať 1.1, čiže chceme tam content counter, čiže to číslo sekcie už vieme. Section. No a keď sa chceme tam 1.1, takže bodku si pridáme takisto ako predtým medzeru a teraz counter subsection. No a teraz, aby sme oddelili tú subsekciu ešte od toho textu, ten názvu sekcie, pridáme tam nakoniec medzeru. Ideme sa na to pozrieť a už tu máme 0.1, 0.1, pekne. Ale zatiaľ ešte tam nie je taká vyššia logika, že ešte to veľa ako nerozmýšľa a všade nám tam dáva 0.1, 0.1, 0.1. No tak tá logika bude veľmi jednoduchá a dopíšeme ju na samý začiatok. A to každý element body, každý element v body nech nám, alebo teda každý H3 tag, ktorý je v body a obsahuje tento inkrementátor, nech sa inkrementuje teda. Lebo H3, ako mohli by sme tento reset, counter reset, by sme mohli pridať aj do nejakého div elementu, aby sme ten zoznam mali proste iba v rámci nejakej inej sekcie, v rámci nejakého odseku alebo v rámci čoho. Ale my máme tieto odseky sú písané voľne na stránke, teda tieto hlavné nadpisy sú písané len tak na stránke, tak si dáme ten reset na hlavnú stránku. Poďme sa pozrieť, čo sa nám stalo. Máme tu 1, tu už máme 2, tu máme 3, ale ešte stále sa nám neresetujú tieto malé. Tak tým malým povieme, že pozrieme sa na to a vidíme, že aha, tie malé sú vždycky medzi H3 tagmi. H4, H4, H4 a tu už je H3.
Čiže tie malé sa vždycky nachádzajú medzi H4 tagmi. Čiže každý, čiže medzi H3 tagmi, sorry, prepáč. Tak toto je. Medzi každým H3 tagom, tak si povieme, že každý H3 tag nech resetuje to počítadlo. Tak teda H3 counter reset sub section. Čiže našu podsekciu nech nám resetuje. Refresh a máme to krásne. 1 šport, 1 1 outdoor, 1 2 indoor, 1 3 pasív, bla bla bla, a už sa nám to automaticky tam pridáva, už to tam vždycky bude. Hoci kde, potom teraz ja si poviem, že aha, tu by som si chcel ešte za tý rúru, by som si chcel, sorry, doložiť nejaký ďalší. Takže H4. No a poviem, že dajme tomu, ja trávim veľa času na zmeska. No tak, si tam pridám zmeska. Refresh. A už automaticky zmeska mi pridalo, bez ohľadu na to, aby som musel modifikovať tie pod tým, alebo tie nad tým, mi pridalo automaticky korektné číslo. A korektné číslo posunulo aj tomu za tým. To je obrovská výhoda, keby si robil vedecký článok a postupne ho modifikuješ, tak keď si naaplikuješ tieto čísla sekcií a subsekcií, tak môžeš jednoducho v hoci ktorom mieste, hoci kde, napríklad tu nás si zvolím, že si chcem dopísať ďalší H4 zasa. No a ani neviem, kde som. Šport môže byť ešte zaujímavý. No a neviem ani kde som bol, iba som si tam dodal kolónku a automaticky sa mi to spravilo. Šport, outdoor, indoor, 1-3, zaujímavý. Automaticky sa mi posunuli všetky, takže je to plne automatizované, musíš sa bať. Takže ešte raz, rýchla rekapitulácia. Vytvoril som si jednoduché členenie logických odkazov, titulný nadpis H4 a H3, čiže H3 je nadpis hlavnej sekcie, H4 je podkapitola. Toto je hlavná kapitola, podkapitola. No a to už je len nejaký text v kapitole. Poviem, že hlavná kapitola nech má označenie 1 a podkapitola nech má označenie 1.1. No, tak to nech hlavnej kapitole povieme, že pred meno kapitoly, pridaj nejaké počítadlo. To počítadlo pridáš ako content a pridáš tam text. Ten text by si pridal v stringoch, lenže keďže my tam chceme špeciálne počítadlo, tak je to počítadlo counter section. Na začiatku si ale to počítadlo musíme vybudiť, ale predtým si ho ešte musíme resetovať na stránke. No a to isté urobíme so subsekciou, alebo teda s podkategóriou. Každá podkategória nech má meno kategórie, bodka, podkategória, no a medzera. No a na to, aby sme to mohli urobiť, musíme si povedať zapnúť počítadlo a to počítadlo si najprv musíme vyresetovať. Takže veľmi jednoduché, veľmi jednoduché, veľmi jednoduché. Takže dúfam, že ťa tento videonávod zaujal, alebo bude pre teba minimálne užitočný, a keď nie, tak je veľmi dobré, aby si o tom vedel. Teším sa na teba pri sledovaní ďalšieho videonávodu. Pokúsim sa ti priniesť opäť niečo veľmi zaujímavé a prospešné. Ahoj.